Ukážem vám to okolo. No ukáž. No aj to vriti. Daj to v 3 osiach, bude to rýchlejšie. A nenabúra to? Nie, nemusíš sa báť. Stoj, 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 Boha, stoj, stoj! No je to vriti. Vysím to ešte troška viac. Dobre? Ešte viac. Dobre? No, dobre, dobre. A daj to naplno po 5 mm. Po 5 mm naplno to daj, hej. Nebude to strpať? Nie, nemusí sa báť. No môžeš, pusti to. Neboj sa, pridaj. Pridaj mu ešte. Nemôžem pridať. Pridaj, ani dokola, stoj, stoj. Našiel som takúto kameru. Tak ti ju tuto pripevním. Tuto do rohu. Aby to pekne nahrávalo, čo budeš frezovať, hej. No dobre. Všetko ti to nastavím, stačí pustiť. Dobre. Nemusí sa báť, pusti to. Určite? No, pusti. A naplno, čo sa s tým sereš? Počkaj, zastav to, stav! Fúha, ako to teraz majstrovi povieme. Krista pán. I wish I could leave my skin behind in this old rented room. Float my way across the great divide and be buried in you. I've been looking